Ruská štátna agentúra TASS zverejnila, že plynárenský koncern Gazprom podal žalobu na súd vo svojom sídle v Sankt Peterburgu na ďalších 3 svojich odberateľov plynu. Je medzi nimi aj slovenská západoslovenská energetika, ZTE, kde štát vlastní 51% a nemecký E.ON zvyšok. Okrem ZTE Gazprom žaluje aj rakúsky OMV a český ČEZ. Takže všetko renomovaní a donedávna významní zákazníci ruského koncernu v našom regióne. Gazprom takéto žaloby v poslednej dobe účelovo podáva pred domácim ruským súdom ako na bežiacom páse. Reaguje tak na každého európskeho zákazníka, ktorý si dovolil v súlade s platnými kontraktami ho zažalovať na určenom medzinárodnom arbitrážnom súde za porušenie zmluvne dohodnutých podmienok dodávok plynu. Keďže v týchto arbitrážach Gazprom z objektívnych a preukázaných dôvodov obvykle ťahá za kratšie konce, tak si vymysel fintu. Obráti sa na svoj domáci súd a ten mu odklepne, že sa nemusí riadiť rozsudkami arbitráží. Že je to obídenie podpísaných platných kontraktov, kde sa o žiadnom ruskom súde nehovorí, ale len o niektorom z rešpektovaných medzinárodných arbitrážnych súdov, napríklad v Ženeve. To už je len taký detail. Európsky, po takomto postupe Gazpromu samozrejme už bývalí zákazníci ruského koncernu si napíšu do súvah nedobytnú pohľadávku a rýchlo si nájdu iného, spoľahlivejšieho dodávateľa plynu. Za takejto situácie je prirodzené, že akýkoľvek kontrakt s Gazpromom je pod obrovským otáznikom a je veľmi neistou záležitosťou. Na záver súťažná kontrolný otázka, kto práve v týchto dňoch napriek tomu vyhlásil, že kontrakt s Gazpromom je výhodný. A Viktor Orbán, premiér Maďarska, Robert Fico, premiér Slovenska, C. Vojtech Ferenc, nový šéf štátneho SPP, výherca nech si na zimu zabezpečí pre istotu piecku a dosť dreva. Možno aj preto Taraba a vládna koalícia idú povoliť masívne výruby lesných porastov. Sami vedia najlepšie zhodnotiť svoje schopnosti a kvalitu riadenia krajiny pod názvom Slovensko.